Jahoda, jahoda, što jahodi djerka, zagraj car parobok, za 100 zlatih djevka. Zagraj car parobok, za 100 zlatih djevka.
Slovensko otvára svoju náruč pre najlepších nepočujúcich lyžiarov tejto planéty. Poprvýkrát v histórii môžeme organizovať takto významné podujatie pre alpských lyžiarov. Je to privilégium, že vás môžeme privítať v našej malej, ale myslím si, že v krásnej krajine. Vítajte v Jasnej, v našom najväčšom lyžiarskom stredisku. Vítajte na Slovensku. Vítajte na majstrovstvách sveta 2025. Slovakia opens its arms to welcome the best alpine skiers from deaf community in the world. It's a privilege we can host you in a beautiful, but I think also very small country. And we hope you are ready for these World Championships. Welcome to Slovakia, welcome to Jasná, our largest ski resort, and welcome to World Championships 2025. Dámy a páni, teraz budeme počuť slovenskú štátnu hymnu. Please arise for the national anthem of Slovakia. A teraz mi dovolte privítať vzácnych hostí. And now we will welcome VIP guest Dwight Benedict, Sport Director for Alpine Skiing by ICSD. Jaroslav Janec, ICSD Representative. Taktiež vítame medzi nami štátneho tajomníka Ministerstva cestovného ruchu a športu, pána Jana Krišandu. Je tu aj Jan Pivovarník za Fond na podporu športu, člen správnej rady fondu a vysokoškolský pedagóg na Fakulte športu Prešovskej univerzity. Pán Branislav Tréger, podpredseda Žilinského samosprávneho kraja, aj primátor Liptovského Hrádku. Za Jasnú pán riaditeľ lyžiarskeho strediska Jiří Trumpeš. Za spoločnosť Visit Liptov Darina Bartková, riaditeľka, a Katarína Šafraníková, marketingová manažérka. A ešte spoločnosť ANEPS Jana Filipová za Asociáciu nepočujúcich Slovenska. Ale skôr, ako budeme pokračovať, tak vás poprosím o minútu ticha, pretože pred niekoľkými dňami medzi nás odišiel Ralph Fernandez, Chief Executive Officer ICSD. I would like to ask you for a minute of silence for Ralph Fernandez, who passed away just a few days ago. Ďakujeme pekne. Thank you so much. He will be always in our memories. A teraz, dámy a páni, ideme si predstaviť federácie, ktoré prišli sem bojovať o tituly majstrov sveta.
And now, ladies and gentlemen, we are going to introduce all the federations which came here to Jasna to fight for the world titles. As first, Team of Austria. Austria is followed by Czech Republic. Just behind Czech Republic, it's a team of France. Next one, team of Germany. Followed by pretty exotic team, India. Followed by team of Italy. Then Japan. Now he's coming our neighborhood country, Poland. And now let's make a noise, Slovakia. This is Sweden. Also came here Switzerland. And finally, then the team of Ukraine. No a samozrejme, každé významné podujatie musí obsahovať v oficiálnej časti svoje príhovory. And definitely the high level even needs to have some speeches. And the first one will held Milena Favčičová, the General Secretary of the Olympic Committee of Slovakia. Milena Favčičová, generálna sekretárka DVS a predseda organizačného výboru. Is also the chief of the organizing committee. Je ma počuť? Už áno. Ja sa najprv chcem ospravedlniť, mám tu malú pomôcku, nakoľko prvýkrát tuto vystupujem pred celým svetom, dá sa povedať. A teda si tu budem pomáhať malým zápisníkom. A teda chcem vás privítať, vážení hostia, športovci, fanúšikovia alpského lyžovania, dámy a páni. Tieto majstrovstvá spája nielen najlepších lyžiarov z celého sveta, ale aj nadšených divákov, ktorí zdieľajú svoju vášeň pre tento nádherný zimný šport. Samozrejme je mi veľkou cťou, že vás tu môžem privítať. A teda by som chcela okrem tohto privítania poďakovať všetkým, ktorí sa spolu podielali na tomto organizovaní, dobrovoľníkom, všetkým, ktorí sa podielali na tejto príprave, lebo bez vašej obetavosti by toto všetko nebolo možné. Ďakujem tiež našim sponzorom a podporovateľom za ich podporu. Všetkým pretekárom prajem veľa šťastia a úspechov. Nezabúdame, že v tomto športe je každý pád len príležitosťou sa postaviť a pokračovať ďalej. Nezáleží, čo nás čaká na trati, dôležité je, že sa nebojíme a stojíme za svojimi snami. Ďakujem vám ešte raz a nech tento športový sviatok prináša radosť a inšpiráciu nám všetkým. Ešte raz ďakujem. Ďakujeme pekne a ďalší, ktorý príde na pódium, bude prezident DVS, pán Peter Birka. Next one to come to podium is the president of the Olympic Committee of Slovakia, Peter Birka. Milí atléti, milí hostia, ktorí ste tu prítomní, chcel by som vás srdečne privítať a takisto vysloviť, že som nesmierne rád,
že na Slovensku organizujeme takéto podujatie. Plus ja, ako prezident, som si mohol dovoliť privítať vás všetkých tu u nás, kde? Na Slovensku, v Jasnej. Čiže sú to teda majstrovstvá v alpskom lyžovaní, nepočujúcich športovci z 12 krajín sveta sa zišli tu u nás v Jasnej z celého sveta. Tu u nás v malom malebnom Slovensku. Som veľmi rád a chcel by som sa všetkým poďakovať za to, že ste merali cestu sem na Slovensko. A takisto by som sa chcel poďakovať ICSD za veľmi dobré vzťahy a za spoluprácu, ktorú hodnotím veľmi pozitívne. Takisto by som sa chcel veľmi pekne poďakovať slovenskej vláde a ministerstvu cestovného ruchu za to, že túto podujatie podporila finančným balíkom a ostatným sponzorom, ktorí takisto podporili naše podujatie. Každému jednému z vás patrí obrovská vďaka. Takisto by som sa chcel zo srdca poďakovať nášmu organizačnému tímu Deaflympijského výboru Slovenska, ktorí na tomto podujatí tvrdo pracovali. A teraz môžeme vidieť výsledky ich práce. Veľmi pekne vám za to ďakujeme. Chcel by som, aby ste sa všetci, ktorí ste tu prítomní, či športovci, alebo aj ostatní účastníci, mohli tešiť z medailí a z víťazstiev. Ale, samozrejme, nie každý môže vyhrať. To ale nie je hlavným cieľom. Aj pre tých, ktorí nevyhrajú, nebuďte prosím sklamaní. Toto podujatie je o hodnotách, ktoré propagujeme o tom, aby sme sa spoznávali, aby ste spoznali našu malebnú krajinu. A želám si, aby toto podujatie obsahovalo len pozitíva. Takisto som veľmi rád, že sa svet stretol tu u nás v Jasnej, aby sme spoločne mohli súťažiť. Z mojej strany všetko. Ďakujem. A o ďalší prejav poprosíme štátneho tajomníka Ministerstva cestovného ruchu a športu pána Jana Krišandu. Next speech will hold the State Secretary of Minister of Tourism and Sport, Mr. Jan Krišanda. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán prezident, vážení vzácni hostia, ale v prvom rade vy, športovci, ktorí ste merali cestu na naše krásne Slovensko. Chcel by som vás privítať tu na našom peknom stredisku Jasná, kde naozaj máme jedny z najlepších lyžiarskych podmienok tu na strednej Európe. Ministerstvo cestovného ruchu a športu je hrdým partnerom tohto podujatia a som veľmi rád, že sme mohli prispieť určitým balíkom na toto podujatie, aby ste sa cítili tu na dobre. Toto podujatie je zároveň aj dôkazom toho nezlomnej vôle, vytrvalosti a toho, že šport dokáže odstraňovať medzi nami bariéry a športovať naozaj môžu všetci ľudia bez rozdielu. Ja vám v tomto podujatí držím prsty, chcem vám vysloviť môj obdiv, že dokážete sa zapájať do takýchto vrcholových športových podujatí a chcem vám popriať všetkým férovú súťaž a veľa úspešných
výsledkov na tomto podujatí a aby ste si z nášho krásneho Slovenska odniesli iba tie najlepšie spomienky. Takže všetko dobre na tomto podujatí. Za majiteľa lyžiarskeho strediska Jasná za spoločnosť TMR príde riaditeľ tohto strediska pán Jiří Trumpeš. Next speech will hold the director of this ski resort, Jiří Trumpeš. Tak dobrý deň, ja vás chcem veľmi pekne privítať u nás v Jasnej, v najväčšom lyžiarskom stredisku v tomto regióne. A chcem povedať, že pre nás je to veľká podsta, že takéto podujatie tu môže prebehnúť, že ho organizujete a že ste tu ku nám prišli vyskúšať naše krásne zjazdovky a pretekať na nich. Dokazuje to tri veci, by som povedal. Tou prvou je, že Jasná je naozaj centrum športu. Minulý rok sme tu mali svetový pohár žien v alpskom lyžovaní a teraz, necelý rok neskôr, tu máme ďalšie veľké medzinárodné športové podujatie. Druhé, čo vidíme, že Jasná je naozaj stredisko medzinárodné. Tak ako tu máme hostí z celého sveta, takisto tu máme aj športovcov z celého sveta, zo všetkých možných kontinentov a je to naozaj krásne, že ste dorazili až ku nám. No a to tretie, čo chcem povedať, čo táto akcia ukazuje, že Jasná je naozaj stredisko pre všetkých. Bez rozdielu nejakých národností alebo bez rozdielu nejakých handicapov. Sme veľmi radi, že ste tu, že tu idete pretekať. A ja vám za to ešte raz ďakujem. Prajem vám, nech sú to preteky úspešné a napínavé. Nech sa vám darí, nech sa vám tu páči a ešte raz ďakujem. A nakoniec zástupca ICSD, pán Jaroslav Janec, ktorý nám aj neskôr oficiálne otvorí tieto majstrovstvá sveta. And the last speech will hold the Jaroslav Janec, ICSD representative, who will later officially open these World Championships. Preto by som poprosil aj vlajku ICSD. Chcel by som sa poďakovať všetkým, vlastne vám, športovcom, vám, trénerom. Taktiež by som chcel poďakovať organizačnému výboru. Všetkým vám, ktorí ste vlastne aj za nami a vďaka vám sa mohlo uskutočniť toto podujatie. Ďakujem vlastne všetkým, ktorí sa podieľajú na organizovaní tohto podujatia. Ešte raz za to, že hostia toto podujatie. Ďakujem všetkým organizačnému tímu, olympijskému tímu Slovenska. Chcem veľmi vám ešte raz poďakovať za to, že hostíte majstrovstvá sveta nepočujúcich v alpskom lyžovaní 2025. Taktiež za vašu podporu, sponzorom. Ešte chcem poďakovať samozrejme za štátnym predstaviteľom, ktorí napomohli tomu, aby sa mohla konať táto veľká akcia. Ako už iste viete, je vás 12 štátov v rámci tohto šampionátu. Taktiež vám ďakujem za to, že si sa tu zúčastnili a prišli športovať. Samozrejme, tí, čo získajú medaile, chcem dopredu povedať, tí, ktorí ich nezískajú, tak určite nemajú smútiť. Nezabudnite, fair play, sme si rovní. Oficiálne teraz ICSD otvára tento majstrovský šampionát, čiže majstrovstvá sveta nepočujúcich v alpskom lyžovaní sú oficiálne otvorené. Ďakujeme pekne. So thank you so much. The World Championships is definitely officially open. Since tomorrow is everything up to you, dear sportsmen. I wonder how shape you came here to Jasná, and I will tell you the program for next days. Tomorrow we will start at 10 a.m. by Super G. Always will start women category. 9 of January, Alpine Combine, also 10 a.m. 10th of January, Giant Slalom. 11th January is day off. 9th of January is Alpine Combine.
10th of January, giant slalom. 11th is day off. You can train. 12th is parallel slalom. 13, what is the last competitive day? Slalom. At 10 a.m. always. And at 2 p.m. closing ceremony. And next day, 14th, is departure day. So I would like to wish you all the best, good luck, and have fun here in Slovakia. Enjoy Jasná, and hope you will be satisfied with your achievement here in our country. And at the end, the last culture part again will come. The folk group Pramienok, we can translate it as a trinkle, maybe, very small river, small stream. And this is the end of this, our opening ceremony. Thank you so much, and tomorrow we will see you again in the morning here in Jasná.
Slovensko. Ak vás neprekvapí jazda na svahoch, určite vás prekvapí pokoj v divočine. Úžasné ľadopády a teplo v zime. Zima na Slovensku prekvapí.